Zdravím dámy a páni, moje meno je Menvis, dneska tu máme ďalší unboxing, herný volant od Logitechu G923. Bez ďalších kecov, poďme na to. No dobre, ja by som tu začal riadiacou pákou. Čo máme vnútri? Oh. Škatule, ďalšia škatula, to je veľmi ekologické, ale máme tu, takto vyzerá riadiaca páka na obrázku, máme tu nejaké inštrukcie. Wow, OK. OK, dobre. Wow, to vyzerá veľmi dobre. Wow. Dobre, dámy a páni, takže takto vyzerá riadiaca páka a akože je mega dobrá. Wow. Dobre, akože vyzerá to veľmi dobre, logo Logitechu samozrejme. Dobre, poďme na volant. No, predpokladám, že v krabici bude ďalšia krabica, takže na to sa musíme pripraviť. Dobre, takže dostal som sa dovnútra. A hneď nás tu víta nadpis G923. A little longer than a few minutes later. Takže podarilo sa mi dostať. Vytiahnuť ďalšiu škatulu. Máme tu teda PlayStation edíciu. A poďme sa pozrieť, čo je teda v škatuli. OK. Víta nás tu nejaké upozornenie. Dobre, vyťahujeme volant. Wow. OK. Akože, nechcem nič hovoriť, ale pekne to smrdí takým plastom, ale wow, akože volant vyzerá veľmi dobre. Tlačítka sú mega cool. Dobre, dobre. Tlačítka sú OK v pohode, máme tu takto. Oni hovorili, že to je koža, ale vyzerá to, že to je nejaká koženka. Takto sa môžete na to pozrieť. Dobre. Ďalej tu máme pedále. OK. Ďalej tu máme pedále. Dobre, takže máme tu plyn. Brzda je extrémne tvrdá, ako počul som, že brzda je fakt tvrdá, ale je to pravda, ale vedel by som si na to zvyknúť, podľa mňa to nie je nejaký veľký problém, celkom v pohode to vyzerá a spojka je tiež v pohode. OK. Ďalej tu máme nejaké káble, potom nejaké reklamy. Dobre, myslím si, že to bolo k tomuto videu všetko. Ak sa mi video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Uvidím, ako to bude, možno spraviť nejakú recenziu na tento produkt, zatiaľ neviem. Dajte odber. Všetko sa môže stať. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Čaute.